Dobrý deň, teda dovolte mi, aby som otvoril dnešnú schôdzu obecného zastupiteľstva. Takže ako zapisovateľku určujem pani Trnkovú, overovateľov zápisnice poslanec Striž a Benedikt. Takže pozvánka bola riadne zverejnená. Nech sa páči programu, či má niekto. Pokiaľ nie, tak dávam hlasovať, kto je za takto zostavený program dnešného zastupiteľstva. Ďakujem všetci. Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania. Bod 3. Prerokovanie spolúčasti na predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci výzvy s kódom výzva F, a takový fond na podporu cestovného ruchu 01/2026. Jedná sa vlastne o výzvu, ktorú sme už raz sa do nej zapojili, neboli sme úspešní. Teď sme tam dávali aj vlastne chodník vodárenskej, tento raz je to len ulica Borová vlastne, kde teda by sa posúval plot, vznikli parkovacie miesta, rozšírila by sa vlastne hlavne tie parkovacie miesta ide a teda volá sa to po stopách polského šlachtického rodu Zámojský, Veľopolský. By sa to prepojilo vlastne s cintorínom, tá naučná tabuľa, alebo taký naučný chodník, vlastne by sa to prepojilo, aby to kto sem teda príde, aby vedel sa zorientovať, že teda tu mali grofy svoj park, svoj kaštel a teda, kde sú pochovaní. Jedná sa o to teda, že je tam, musí tam byť napísaná a teraz hlavne schválená tá spolúčasť. Je to vo výške 10%. Ja som vám poslal vzor takého uznesenia, ktoré majú na tej stránke. Ja teda návrh toho uznesenia prečítam. Obecné zastupiteľstvo prestalo prerokovať na svojom zasadnutí dňa 12.6.2026 a svojom uznesením číslo, to sa doplní, schvaľuje predĺženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci výzvy s kódom výzva FNPCR-01-2026 Fondu na podporu cestovného ruchu na projekt Po stopách polského šlachtického rodu Zámojský, Veľopolský v Brestolanoch. Ďalšia otázka. Zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z Fondu na podporu cestovného ruchu. Zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu vo výške minimálne 10%, čiže 19 031,6 eur, z celkovej sumy oprávnených výdavkov 190 316,12 eur a zabezpečenie financovania prípadne neoprávnených výdavkov projektu z rozpočtu obce Brestovany. Takže takto by malo znieť, teda aj znie ten návrh toho uznesenia, nech sa páči. Čo konkrétne to bude všetko obsahovať? Okrem toho posunutia plotu, čo ešte to bude obsahovať? Parkovacie miesta, tam bude šikmé statie, odvod dažďovej vody, tam bude dažďová kanalizácia, ktorá bude vlastne ústiť do parku, kde bude vsak a oplotenie. Ja len tak, že keby to malo byť, že po stopách rodu Veľopolských a Zámojských, tak určite by sa zešlo aj na cintoríne. Je tam aj tabula, pardon, to som zabudol povedať, je tam pretože tam tie mená sú nečitateľné, je to tam také zanedbané, než by to nemalo zmysel, aj to oplotenie, keď už teda to má byť po stopách ich rodu, tak už nie je to také nejaké ucelené, že už keď tam niekto príde, tak vidí tam len obdĺžníkové betóny prakticky, už tam vôbec to písmo nie je, takže... Mám to nacenené od jedného kamenára, ktorý teda by s tým nemal problém. Hovorím kamenára, nie človeka, ktorý teda, neviem ako sa to odborne volá, ten čo reštaurátor. Nejakých vyše 22 000 to vyšlo vlastne ručné brúsenie tých jednotlivých kameňov plus teda tá ohrada. Takže máme to ako nacenené s tým teda, že nejaká vhodná výzva by bola. A do tohto projektu by sa to už nešlo? To už sa nedá, nie. Lebo keď to má taký názov, tak vlastne bez toho, aby sme opravili aj to, tak neviem, ako to má. Je to o tom, že postupne
nejakým spôsobom sa snažíme, či už aj ten chodník, aj vlastne vyriešiť si aj tú ulicu Borovú. Áno, je to z toho fondu, ale tam vlastne vzniknú, myslím si, že tuším dve miesta pre invalidov, takže to je tá bezbariérovosť a hovorím, tie tabule by tam boli vlastne, kde by sa ukazovalo, že kde teda stojí a tam teda sa dá ísť pozrieť, kde sú vlastne pochovania. A zase pri cintoríne by zase bola tabula vlastne, kde sú pochovania, kam teda môžu potom tí návštevníci ísť pozrieť sa do toho parku. To je nejaký projekt od toho? A to je projekt volený? A to je ako starý? Nebude s tým problém, keď bude podávať, že vám to bude naspäť, že máte... Nie, tam čo bol teda jediný problém zase s tým SPP, tak tam teraz vlastne dokreslili tú jednu prípojku, lebo plynovod je vlastne po druhej strane pod chodníkom. Projekt je dobrý, ten vlastne aj teraz sa vyjadril krajský pamiatkový, takže tí tam dali kladné stanovisko, lebo oni v podstate, aj keď sa ten projekt tvoril, oni vlastne do toho tiež aj sa vyjadrovali, aj teda mali pripomienky ohľadom toho plotu, aký musí byť, ale oni si tam dali tie podmienky, ktoré musel ten projektant vlastne dodržať. A čo sa týka tej kanalizácie, tak tam sa nič nemenilo tej dažďovej, takže nejaká norma, že by sa menila. Takže on je aktuálny, okrem toho plynu. A z toho projektu je urobiteľná kalkulácia, z ktorej sa vychádza, aká to bude To- suma? To je tá suma, čo som čítal, áno. A tá kalkulácia je vyčíslená podľa čoho? CENCROS alebo ten druhý program. Pri projekte ti dajú projektanti aj vlastne Ja viem, rozpočet. ale teda, či je tá cenová ponuka aktuálna, ale Áno. ako zaktualizovaná je Aktuálne, to čas. aj v tom oktobri sa aktualizovala, keď sme to dávali. Ono dokonca pri týchto projektoch je žiaduce, aby bola hotová projektová dokumentácia, dokonca, že najlepšie je, keď podávate projekt a máte už aj výberové konanie hotové, čo v tomto prípade samozrejme ešte nebolo, ale teda projekt sa bude podávať. Čiže toto je taká myšlienka, že všetko už mať nachystané, všetko mať akoby v šuflíku a keď prídu výzvy, tak tie výzvy Už využiť. to pôjde na stavebko? Áno, Stavebko je... tam je v podmienkach tejto výzvy len, že podané máme. Stačí to. Zatiaľ áno. Už potom už musí byť samozrejme aj kolaudácia potom, keď sa dorobí. To len preto, že Nie, bez tohto hovorím, keby to tam bolo, že tam je, tak zatiaľ máme len podané. Není tam teraz ešte stavebné. Máme len podané. Tu niektorí vidú aj napísané, že sa opäť... Vyslovene, áno, že treba. Keď má Tuto je, chvála Bohu, to, že je tam len, že len podané, stačí. A dokedy tu dá podať tú žiadosť? Toto je do konca tohto mesiaca. Vyhodnotenie niekedy. To neviem. Vtedy bolo tuším po nejakých 3 mesiacoch. To bolo nejako v októbri, decembra, nejako v január, február, to potom vyhodnocovali. Vlastne ten projekt obsahuje vlastne Borovú ulicu, Áno, len Borovú. len Borovú, Áno. ten kúsok dole Posúvos a ten chodník hore. To je iný To je projekt. úplne iný projekt. To je to, čo sme dostali z úradu vlády tedy, keď bolo to výjazdové. Áno, opätovná žiadosť, áno. Ten cestovný ruch, čo bolo žiadosť. Keď Borovej ulici do parkovania, tam to poďme folklór, týchto veci. 8 plotov celého odvolenia tej ulice. Skúsim? Čo? Ja som projekt nevidel, ten projekt tiež. Ale tak povedať, že je, existuje. A keď sa zapájame do výzvy, tak sa nebude zapájať do výzvy bez toho, aby mal projekt. Takže No, ja sa len pýtam, ja som nikdy nevidel, sa pýtam, či je. vyhlásili výzvu, no proste. Už v oktobri sme o tom hovorili, kto mal záujem, mohol sa to ísť pozrieť. Ja hovorím, nechcem, keď pomôže, keď straší tú ulicu, keď to nevadí. Tam je áno, keď chodíte tam ráno, vidíte, že je to tam dosť úzke a je tam problém s tým parkovaním. Ja neviem, že sa nejako významne zvýši kapacita tých parkovacích miest, ale je tam šikmé stať, nie je tam pozdĺžné, a keď
potom ošetriť VZN-kom, nebudeme môcť ale vyberať nejaké parkovné, lebo samozrejme je to z projektu, ale dá sa to potom ošetriť, že v nejakom čase od do tam bude slúžiť len pre potreby toho parku a školy. Čiže dá sa to aj takto ošetriť potom. Spoluúčet je 19 031,6 eur a celková opravná výdavky toho projektu je 190 316,12 eur. Dobre, tak pokiaľ nemá, tak dám hlasovať. To je za takto formulovanie návrhu uznesenia. Áno, Benedikt, Stríž, Šmár, Cisár, Trnka za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Vyšná. Ďalší bod je prerokovanie spoluúčasti na predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci výzvy s kódom výzva program obnovy dediny 2, zelená infraštruktúra a starostlivosť o krajinu. Je to zjavenie environmentálneho fondu, návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestovanu po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo, to sa doplní. Poprvé schváluje realizáciu investície s názvom Ošetrenie drevín, historický park Brestovano a Borovicová alej na ulici Borovej Brestovano vo výške 26 850,90 eur. Bod 2. Prijatie dotácie z environmentálneho fondu vo výške 26 313,88 eur v súlade s bodom číslo 1 na financovanie projektu. Tretie. Zabezpečenie finančných prostriedkov z vlastných zdrojov obce na spolufinancovanie projektu, a to minimálne v výške 1%, ja som dal 537,02 eur z oprávnených nákladov projektu a ich použitie na spolufinancovanie projektu. Po štvrté, návrh zmluvy o poskytnutí podpory z environmentálneho fondu formou dotácie. Jedná sa, ako viete, my sme museli dať vlastne arboristický taký výskum celého parku. Máme o to taký laborát, kde ku každému stromu je vlastne navrhnuté ošetrenie s výhľadom niekedy 5 až 10 rokov. Podľa tohto sme to raz aktualizovali, myslím, že v 22. alebo 23. roku. Podľa tohto musia vlastne v tom parku postupovať arboristi, tam teda už väčšinou, čo boli stromy určené na výrub, tak tie boli vyrúbané v rámci dotácie, čo sme teda mali tú revitalizáciu toho parku. Teraz jedná sa o to ošetrenie, keď si všimnete, tie stromy, to sú živé bytosti, oni reagujú tam a neviete ako, raz je nejaká suchá halus, to tam je. Takže jedná sa teda o ošetrenie všetkých drevín v tom parku, plus sme tam dali aj tú Borovicovú alej na ulici Borovej. Lebo v podstate aj tá alej, aj tu majú pamiatkári Merku, ako sa hovorí, takže aj tam musíme vykonávať takéto odborné ošetrenie. Nemôže to robiť ktokoľvek, tam teda sú určení arboristi, ktorí majú nejaký ten certifikát, ktorý teda predložili v rámci už predchádzajúcej výzvy. V tejto výzve je možno získať peniaze od 20 000 do 30 000. Podľa tých stromov, ktoré teda by potrebovali ošetriť, tak to vyšlo na tú sumu, ako som hovoril, celkovo 26 850,90 eur. A teda naša spoluúčasť bola tých 537,02 eur. Bol by potom, samozrejme, zase by sme mali pokoj možno ďalšie 2-3 roky, lebo takéto veľké ošetrenie potom zase nám bude postačovať, hovorím, 2-3 roky a máme pokoj. Ako po týchto už zase sa tam niečo prejaví, ale už to nebude v takom rozsahu, jak to býva teraz. No. Keď si všimnete, už tam také veľké halúze nepadajú, ale sem tam sa teda stane, že chvála Bohu v tých dňoch, keď je to vlastne zavreté, alebo teda keď tam nikto nie je, keď už je buď veľký vietor, ale však
Ako som vám avizoval, po poľnohospodárskom družstve Závar a poľnohospodárskom družstve Silarice ozval sa aj teda Donau Farm Semat SRO. Tam dali teda návrh dodatku, ktorý som vám posielal. Jedná sa o to, že my sme v minulosti delimitovali jednu parcelu, ktorá nebola zahrnutá v tej pôvodnej zmluve, preto teda dávajú dodatok číslo 1, my musíme teda aj spätne tam som mu dával, vlastne keď som zverejnil ten zámer, jedná sa o ornú pôdu, parcela číslo 406, register E, katastrálne územie Veľké Brestovany. List vlastníctva číslo 1, to bol niekedy okresný úrad, mal vždycky list vlastníctva 1, aj Medver mal tuším list vlastníctva 2. Takže toto nám bolo delimitované na základe toho, že bolo tam predtým, myslím, že Medver. Takže oni to obhospodarovali aj predtým, aj teraz, ale teda teraz požiadali o uzatvorenie toho dodatku. To zverejnenie zámeru som zverejnil dostatočne vopred, stále to visí až do prerokovania, takže túto povinnosť sme si splnili. Takže návrh uznesenia by teda bol, že obecné zastupiteľstvo Brestovanoch o rekovaní súhlasí s uzatvorením dodatku číslo 1, kde teda prenajímateľ obec Brestovany, nájomca je Donau Farm Semat, na tú parcelu číslo 406 register katastrálne územie Veľké Brestovany, list vlastníctva číslo 1, tam skutočne užívaná výmera je 1168 m2. Cena nájmu je tam navrhnutá 120 eur za hektár za rok. Tá pôvodná zmluva končí, nájomná je do 31.12.2026. Neviem, prečo to tak dodatkom, keď budeme v koncu roka rozhodovať tak či tak ale nebudeme, lebo my sme nedávali výpoveď rok dopredu, nemali sme dôvod, takže tam sa dáva výpovedná doba rok dopredu. Takže preto dávali asi ten dodatok. Nech sa páči, môžete sa vyjadriť. Čiže ja sa chcem len pýtať, že to je, máme nejakú ornú pôdu, ktorú poľnohospodárske družstvo, či to je v Skoro pri Bučanskej ceste, áno, tam máme. ktorú mali v nájme a vlastne teraz... My sme ju delimitovali, áno. Čiže dovtedy bola na okresný úrad a potom Čiže to teda... isté, čo doteraz mali v prenajme, či... Od nás nie. To isté, je? Oni majú to isté, akorát teda, že ten prenajímateľ sa im zmenil. Nie je to okresný úrad, ale sme to my. Aha. To je, keď máte, pozrite, tá časť nadávky sa to tuším volá, tam je to pri Bučanskej ceste tak najvzdialenejšie. Tam, to asi to nazvali nadávky, lebo je to ďaleko. No to je stále to katastrálne územie Brestovany. Dokonca tam, kde sú tie hydromeliorácie, ešte si všimli pred Orávnym, tak aj cez cestu ešte Brestovanský kataster. Cestu Bučanskú, takže... To sa spýtam, ceny nájmu vychádzajú z čoho? Tam je nejaký cenník alebo zákon? Tam zverejňuje, tam oni tam pôdy a to zverejňuje ministerstvo podhospodárstva. Keď sme minule rokovali, tak som vám tam to tiež hovoril, že rok vopred vlastne, ale pre každé jedno katastrálne územie určujú tú obvyklú cenu, áno. Toto je, 120 je dobrá cena, je tam menšia, viem, že je v tom, ja si to nepamätám, mal som to vtedy vyťahnuté, keď sme tu rokovali o PD Silarice. Ale myslím si, že nepamätám si, ale tuším, neviem, koľko ste dávali vy. 120, 180 na 120. Lebo je to obvyklá cena nájmu. Není to, že si ju vygeneruješ len tak sám, ale štát určí obvyklú cenu nájmu a ty sa jej prispôsobíš. Ty sa pýtal, že ten určí nejaký ministerstvo, nejaký úrad, No štát, ministerstvo. Ministerstvo podhospodárstva. že tu sa
napríklad aj PD Závar išlo, ako povedal Palík, Ešte o 40 eur na na 40 eur išli vyššie oproti, keď sa to pred 10 rokmi uzatváralo. Vtedy bola iná, samozrejme. Neviem tieto veci, sa určite preto hovorí, že aby to nebolo prejavené nevýhodné. To je cena. Tam ty nemôžeš nejako, iba si môžeš si určiť, že chceš 200 eur, len či si niekto na to prístupí. Ja nechcem vedieť, No tak hovorím, to není bezpečivosť, ale hovorím, že je to obvyklá cena nájmu, ktorú určuje štát a podľa toho sa riadia potom všetci tí prenajímatelia. Sú aj takí, čo dajú možno 200 eur, ale je to lokalita, ktorá je pre mňa zaujímavá tým, že je tam vybudovaná závlaha, dobrá prístupnosť, takže vtedy možno, že tá cena nájmu môže byť vyššia. A samozrejme aj tá áno, Černozem, keď je niekde iná, sú rozdielne, áno, tí katastrálne územia. Niekde lepšia, niekde horšia. Ale toto je obvyklá cena dobrá, akože. Takže dám hlasovať, kto je za uzavretie toho dodatku. Ďakujem všetci. Držal sa niekto hlasovania. Je niekto proti. Nikto. Teraz to bude trošku také dlhšie a možno sa opakujúce, a tých žiadostí je teraz viacej než zvyčajne. Bod 6. Prerokovanie opakovaného zatvorenia nájomných zmluv na bytových domoch. Takže pôjdem takto, by ma Andrej kontroloval rovno. Takže ako obvykle, čiže budem čítať teda len ktorý bytový dom to je, ktorý byt to je a na akú dlhú dobu. Takže návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestánov po prvok na svojom zasadnutí na 12.6. a svojím uznesením číslo schváluje uzatvorenie nájomnej zmluvy s nájomcami na byte číslo 2 HSK 3 na 1 rok. Kto je za? Benedikt, Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Dobre. No a obecné zastupiteľstvo Brestánov po rokovania svojom zasadnutí na 12. júna 2026 svojím uznesením číslo, to doplníme, schváľujú zatvorenie nájomnej zmluvy s nájomcami na byte číslo 7 HSK 3 na 3 roky. Kto je za? Benedikt, Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Obecné zastupiteľstvo Brestánov po rokovania svojom zasadnutí na 12. júna 2026 a svojím uznesením schváľuje uzatvorenie nájomnej zmluvy s nájomcami na byte číslo 8 HSK 3 na 1 rok. Kto je za? Benedikt, Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. To je celkom. Ďalšie návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestánov na prerokovanie na svojom zasadnutí na 12. júna 2026 a svojím uznesením číslo doplníme schváluje uzatvorenie nájomnej zmluvy s nájomcami na byte číslo 9 HSK 3 na 3 roky. Kto je za? Benedikt, Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestánov po prerokovania na svojom zasadnutí dňa 12.6.2026 a svojím uznesením číslo schváľuje zatvorenie nájomnej zmluvy s nájomcami na byte číslo 11 HSK 3 na 1 rok. Kto je za? Benedikt, Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestánov po prerokovaní na svojom zasadnutí dňa 12.6.2026 svojím uznesením číslo schváľuje zatvorenie nájomnej zmluvy s nájomcami na byte číslo 12 HSK 3 na 1 rok. Kto je za? Benedikt, Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná.
Ďalší návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo v Brestolanoch po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 a svojim uznesením číslo schváluje uzatvorenie národnej zmluvy s nájomcami na byte číslo 13 HSK 3 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo Brestolanoch po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 a svojim uznesením číslo schváluje uzatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo, to je 14, áno, 14 HSK 3 na dobu 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo Brestolanoch po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 a svojim uznesením číslo schváluje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 1 HSK 3A na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo Brestolanoch po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 a svojim uznesením číslo schváluje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 2 HSK 3A na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo Brestolanoch po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 a svojim uznesením číslo schváluje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 4 HSK 3A na 3 roky. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo Brestolanoch po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 a svojím uznesením číslo schváluje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 6 HSK 3A na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo Brestolanoch po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 a svojím uznesením číslo schváluje uzatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 7 HSK 3A na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo Brestolanoch po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 svojim uznesením číslo schváluje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 8 HSK 3A na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo Brestolanoch po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 a svojim uznesením číslo schváluje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 11 HSK 3A na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo Brestolanoch po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 a svojim uznesením číslo schváľujú zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 12 HSK 3A na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo Brestolanoch po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 a svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 13 HSK 3A na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo Brestolanoch po prerokovaní na svojom zasadnutí dňa 12.6.2026 a svojím uznesením číslo
Schváľuje uzatvorené návrhy zmluvy s nájomcami na byte číslo 15 Hajska 3A na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestovanov po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené návrhy zmluvy s nájomcami na byte číslo 1 Brestova 6 na 3 roky. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestovanov po prerokovaní na svojom zasadnutí dňa 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje uzatvorenie nájomnej zmluvy s nájomcami na byte číslo 3 Brestova 6 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestovanov po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje uzatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 8 Brestova 7 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestovanov po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 17 Brestova 6 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestovanov po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 13 Brestova 6 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestovanov po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje zatvorenie nájomnej zmluvy s nájomcami na byte číslo 14 Brestova 6 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestovanov po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 15 Brestova 6 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestovanov po prerokovaní na svojom zasadnutí dňa 12.6.2026 a svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 16 Brestova 6 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestovanov po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 a svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 18 Brestova 6 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestovanov po prerokovaní na svojom zasadnutí dňa 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 22 Brestova 6 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestovanov po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje uzatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 23 Brestova 6 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná.
zastupiteľstvo Brestolano po prvokli na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 24 Brestova 6 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestolano po prvokli na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 27 Brestova 7 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestolano po prvokli na svojom zasadnutí na 12.6.2026 a svojom uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 28 Brestova 7 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestolano po prvokli na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 32 Brestova 7 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestolano po prvokli na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 33 Brestova 7 na 3 roky. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestolano po prvokli na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje uzatvorenie nájomnej zmluvy s nájomcami na byte číslo 35 Brestova 7 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestolano po prvokli na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 36 Brestova 7 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestolano po prvokli na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 43 Brestova 7 na 3 roky. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. A máme tu posledný návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Brestolano po prvokli na svojom zasadnutí na 12.6.2026 za svojím uznesením číslo schváľuje zatvorené nájomné zmluvy s nájomcami na byte číslo 46 Brestova 7 na 1 rok. Kto je za? Benedikt Stríž, Már, Císar, Trnka. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pišná. Takže máme bod 7. Prerokovanie rozsahu výkonu funkcie starostu obce a určenie počtu poslancov. Vzhľadom blížiaci sa komunálnym voľbám, takže máme tu povinnosť najskôr do 26.7.2026 teda určenie rozsahu výkonu funkcie starostu a takisto teda aj určenie počtu poslancov. Takže najprv sa teda osobitne schvaľuje ten rozsah.
uznesenia, tam bolo vždycky ten rozsah 100%, takže návrh uznesenia na obecné zastupiteľstvo po prerokovaní na svojom zasadnutí na 12.6.2026, a teda uznesenie číslo určuje v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 písmení zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky obecného zriadení z neskôrších predpisov na celé nasledujúce volebné obdobie, čiže 2026 až 2030, rozsah funkcie starostu obce Brestovany takto. Dvojbodka 100%. To bolo aj doteraz. Takže nech sa páči, môžete sa vyjadriť k návrhu uznesenia. Čo znamená 100%? Plný úväzok. Je plný úväzok. Takže dávam hlasovať, kto je za takto formulované uznesenie. Takže všetci, ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďalšie je teda určenie počtu poslancov. Tam je teda návrh, ja ho prečítam, budete zastúpiť zo svojho rokovaní na dňa 12. teda 6.2026. Uznesenie číslo sa doplní, určuje v súlade s paragrafom 1 odstavec 3 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky obecného zriadenia znenia neskôrších predpisov na celé nasledujúce volebné obdobie 2026-2030, počet poslancov obecného zastupiteľstva obce Brestovany. My máme rozsah podľa počtu obyvateľov 7 až 9, mávali sme 9 a je teraz na diskusii, že či ostaneme pri 9, alebo teda ja navrhujem 7, vzhľadom aj k tomu, ako sa zúčastňujú niektorí poslanci. Je potom problém s otváraním jednotlivých zastupiteľstiev a ešte teda dám slovo Andrejovi, ktorý vám povie, čo sa chystá. Takže môj názor je tiež 7 bez ohľadu na to, či by sme sa o tom bavili so starostom alebo nie. Je to z toho dôvodu, že v MPKčku je aktuálne 369 spolu s ďalšími 3 zákonmi týkajúce sa majetku obce a je k tomu prifarený aj zákon o Ľudská aj o majetku Buciek. V tejto 369 sa hovorí o návrhu pri schvaľovaní VZN-iek, že by mali byť nie tak, ako je to teraz 3/5 prítomných poslancov, ale 3/5 všetkých poslancov. V takom prípade, že by sme išli na 9, tak nám hrozí, že nebudú poschvaľované VZN, ak to teda bude tá účasť taká, ako býva. Čiže ak by sa išlo na 7 poslancov, na tú minimálnu hranicu, tak tam tá šanca schvaľovaných VZN je vyššia. Čiže ja sa prikláňam k tomu, aby počet poslancov bol 7. Nech sa páči, môžete sa vyjadriť. Môj názor je, že čím viacej ľudí, tým je to spravodlivejšie rozhodovanie, takže za mňa ja budem hlasovať určite za 9, ak sa bude hlasovať, to bude. A to, že či budú prítomní alebo neprítomní, to podľa mňa takisto, keď aj zo 7 nebudú prítomní, tak sa to neschváli, takže to je. Za mňa je to jedno. Ešte sa neviem, kto budú poslanci, takže to je ďalšia vec, takže ja by som tiež súhlasila s 9. Predpokladá sa, že keď niekto kandiduje, tak bude na zastupiteľstva chodiť. No áno, ale keby bolo 7 a traja nechodia, tak je to isté. Pri tých VZN-kách? Práve, že Pri VZN-kách, pokiaľ bola 3/5 väčšina prítomných, tak na uznášania schopné bolo potrebné 5 poslancov a momentálne, pokiaľ budeme na 9, tak na uznášania schopných bude treba 5 poslancov, ale na schválenie VZN 6. Takže hrozí, že VZN pri 5 poslancoch, ktorí budú prítomní, nebude schválené. Hej, ale zase záležíme sa o tom istom. Pozri sa dneska, je tu niekto z obce? Nikto. Kto má záujem vôbec? Nikto. Občania v tomto prípade nehlasujú. Takže ja som v týchto číslach, v tejto matematike, ktorá tu momentálne prebieha, a ja mám za to, že pokiaľ ten
počet poslancov bude taký, aký je a zmení sa zákon od 1.1., tak hrozí, že sa nebudú schvaľovať VZNK. To nehrozí len u nás. Toto bolo vo viacerých mestách. Vieš čo, ja mám taký dojem z toho celého aj tak, vyjde on táto von, stretne ma prvý človek a začne rozprávať, čo by sme mali robiť. Ja mu hovorím, prečo tam neprídete, sú tam stolične chystané. Čo som tu bol, sedím tu skoro 4 roky, čo sem prišiel človek z občan z Brestovian len preto, aby ste boli svoju vlastnú potrebu a odišiel preč. Nikto sa neprišiel si občanom povedať svoju mienku, svoj názor, svoje niečo. Ja to hovorím pred kamerou verejnej občanom Brestovian. Asi ich to nezaujíma. Asi to povedali, ja neviem, či tí poslanci, a potom ideš von a tam si dáva niekto také otázky, hovorím, veď tam nevieš to povedať nahlas. Máš tam možnosť, máš tam kameru, máš tam mikrofón, máš tam priestor. Až rozprávaš tam po krčmách, po stanicách, po ihrisku, čo ja viem, kde sa to rozpráva. Pozri sa dneska, prázdne. A toto je pokaždé. Či bude poslancov 7 alebo 9, to bude, akurát hovoríš a o tom hlasovaní, ja ti poviem tak, teraz sme hlasovali byto. Som tu sedel ako nejaký komputer. Vyčíslo toľko, takýto byt, daj ruku hore. Neviem, kto to je, či splná, či nesplná, či on niekto nahváda k tomu, či nenahváda. To sme sa už toto bavili. Jasné, dá to už hore, aby to bolo v poriadku. Aby to bolo v poriadku, je to vlastne takto urobené. Za to zodpovedáme my, čo sme preratávali, áno, aby to bolo zabezpečené. Ja vám verím, ja som teda ruku hore, verím, aby to bolo v poriadku. Ja vám verím a ja som ruku hore. Za mňa, že neviem, kto tu bude starosta, je to jedno, ale čím menej poslancov, tým je väčší priestor na tú manipuláciu. Takže ja by som prijal možno aj 11, ale to nemôže byť. Manipulácia čoho? To Veľmi zlé ľudí, proste, že veľmi zlé vyjadrenie. z toho ide o to, že to hlasovanie má byť že za občanov, hej. Takže čím viac občanov bude hlasovať za to, aj za to VZN, to je jedno. To je môj názor. Andrej, nemusíš mi to vyhovárať, ja len hovorím svoj názor. No. Ja hovorím tiež som vás svoj názor. Takže ja len hovorím, že za mňa určite viacej poslancov je za mňa určite lepšie, takže ak sa bude hlasovať, že či 7 alebo 9, tak ja budem hlasovať za 9. To je... A v prvom rade by mali kandidovať občania, ktorí majú o to záujem. Presne tak. Teraz je absolútne nemá žiadny zmysel. Keby sme teraz museli mať dvojtretinovú väčšinu, tak vlastne neschválime nikedy nič. Chodíme sem piaty, keď nechceme sa pozrieť do dochádzku, ako je. Preto si myslíš, že by sme kandidovali takto a nie... Ale ja asi kandidovať nebudem. Takisto z tých 7, ktorí budú, tak môžu 3 alebo 4 a nechodiť. Ja som nepovedal, že som proti tomu, aby bolo 9, ja som to ešte nepovedal, ja len hovorím, že nemá to zmysel v tom, že ja neviem, tu by bolo treba možno zahliezať nejaký postup, keď nepríde 3-krát, mať absenciu, keď je ospravedlný, že je chorý alebo čo, tak... Bohužiaľ je to, že v zákone sa nehovorí žiadne postup. Pretože toto je na hlavu postavené, že kandidovali a na čo? Na trúz? Áno, treba do tej kamery povedať, keď to niekto bude pozerať, keď si kandiduješ za poslanca, tak tam príde, choď, alebo nekandiduj, na čo kandiduješ za poslanca, nechodíš tam. Ďalšia vec som za to, aby sa v budúcnosti určili na začiatku roka všetky zastupiteľstvá, aby sa už potom nikto nevyhováral, aby si počas roka prispôsobil aj dovolenky tomu, že vtedy bude zastupiteľstvo a prišiel. Lebo tuto sa odhlasovalo to, že sme si zastupiteľstva určovali vždy jedno dopredu a aký to malo zmysel, keď kopa ľudí to nechodilo. Hovorím, že toto som tu tretie voľbné obdobie, ale toto je katastrofa, čo je tu teraz a som povedal, všetci sa budeme za toto obdobie hábiť. Ja som prišiel sem s tým úmyslom, že tu niečo budeme budovať, čo budeme tvoriť. Ja som tu 4 roky, chodil som sem dosť poctivo a ja som so sebou spokojný, no nevidím tu po sebe nejakú prácu, čo je to povedal, že za vašeho voľbného obdobia sme to dokázali urobiť. A toto ma mrzí najviac, že jednoducho nedokážem povedať niečo, že toto sme vybudovali, ale dokázali urobiť. A mrzí ma to, keď tu chodím a niekedy tu vlastne len ani nedá sa tu pohnúť ďalej, ani nedá sa ísť ďalej, lebo ja neviem, že rieši pomoc poslancov, jak hovorí prečo. Keď bude menej poslancov, skôr sa tí poslanci dohodnú na niečom. Čím bude viac, sa dohodnú, ale to, keď budem kandidovať za poslanca a neviem, čo mi bude kandidovať za poslanca, keď chcem ešte chodiť. Však keď chcem niečo robiť, tak sem prídem a robím. Alebo neprídem a nechodím, ja neviem, čomu toto speje.
No, keď to nebavilo, mal odstúpiť. Ako... Ale nemá, čo tam ide, zbierať si podpisy jednej strany, aby ho volili ľudia a potom sem nechodí. To človeka, čo to znamená? Jak si váži tých občanov, čo ho volili? Presne. Tak presne tých, ja by vás vážil, čo ho volili, presne tak. Ja to tiež tak vidím. Ja tiež som bol na čvali, keď som išiel na zdanie a bolo nás málo. Som prišiel, sa zbalil, ja tiež mám svoj program, svoje veci. A istý zgadla, zrušená, bola to málo. Áno, v tomto súhlasím, lebo jednak aj príprava, jedno s druhým, aj to teda ozaj o tej neúcte, že... Ale niekedy to je o tom naplánovaní, pretože mne tiež veľa termínov vyhovovalo. No a práve preto hovorím, že aby sme... Ale veď na začiatku to bolo, ten prvý rok sme začali. Ale vy ste to vtedy nesúhlasili s tým, že aby sa to Učovalo sa... No pretože raz to nevyhovovalo tému, raz... Dobre, prerušíme to, lebo to nikde nevedie. Nie, ja som za to, že aby zostalo 9 poslancov. Dáme teda 9, ten návrh je tam úplne 9. Kto je teda za 9 poslancov? Dobre, ďakujem všetci. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? A už tí, čo tu budú, nech sa ukážu, jak budú Jasné, jak budú. dokázať aj všetko. Ale to potom je na občanoch, aby sem prišli a keď ho aj stretnú, ty hovoríš, že sa stretáš s občanmi, tak treba, ako im povedať, nech idú za nimi a napomenúť. Lebo to je nezmysel, aby keď je tu zastupiteľstvo, pol hodinu pred začiatkom zastupiteľstva niekto napísal mail, že sa nezúčastní. Podľa mňa je dobre, že diskusia s občanmi a každá diskusia pozri je bez príspevku. Tu nebola za 4 roky diskusia s občanmi, že by poslanci, že došli taký poslanec a občan o čom diskutovať. Toto ma mrzí, že tu nikoho nie je, že my sme tu sedeli. Ale my s tým neurobíme nič. Neurobíme a to je o tom to je. Dobre, ja by som išiel ďalej. Bode rôzne, ja som nemal nejaké, len teda sme sa tu bavili, mám nejaké cenové ponuky, zatiaľ to nie je kompletné. My sa tu bavili o tom altánku na futbalovom ihrisku, mám tu zatiaľ len jednu takú cenovú ponuku. Je to taký atypický vlastne tvar, a tam sme sa bavili o tom prieduchu, že by tam mal byť, keď tam je to ohnisko. Celková suma z robotov, aj teda, čo mám zatiaľ nacenené, je aj s materiálom 8410,81 eur. Neviem teda 8410,81. Tomu tvaru, keď sa vyjadrili, my sme to robili ako v futbale, že tvar ako hviezda, akože... Ja to nekritizujem, ja len hovorím o tom, to aký bolo rôzne. Teraz už to treba hovoriť, ja už teraz hovorím, koľko ľudí tam chcelo opekať. Je to verejné priestranstvo, je to mimo Ja to nekritizujem, ten priestor, hovorím, že to atypické, hovorím tomu, že tam bude ten materiál. Dobre, ja som keď sa s tým pohnevoval, čo som povedal. Ja som hovoril aj s tým parkovaným bicyklom. Zase som tam bol, zase tam chodte pozrieť poslanci, dojde tam pozrieť bicykle nahádané, všade sú bicykle nahádané. Bicykle, to sme sa bavili, stojany máme kúpené, teraz ešte musíme tam vybudovať tie... Áno, dáme tam po obidvoch bránach, dáme, aby bolo aj tam v ohnisku, aj tam pri vchode. Tak, to by tam bolo dobre, aby sme nahádané všade. Máme ich už nakúpené, len hovorím, tá stavebná... A čo to je tú svetu nádobu, nechce tých svetiarov, tvrdí mi, že vraj oni vyviazajú len čierne nádoby, sú komunálne. Tá farebná nádoba je len na odpad, triedenie odpadu, papierovú plast. Poďa svetiari tvrdia. A to ju tam dal, nevieme, že... To brali celé roky. Celé roky to brali. Teraz prestali brať, povedali, že to je na triedenie odpad. Hovorím, tam nálepka je, tak čo ju neberiete? No, ich to byli asi tá farba, ale tak ho budeme musieť asi vymeniť potom. On mi tvrdí ten svetiar, že to je o svetiar na triedenie odpad, buď tam je papierovú plast. Ja som hovorím, to je komunál, on hovorí, ale ja to komunálne čierne. Vymeníme to teda, požiadame v CC o vymenenie. Skúste, lebo keď sa s tým není debaty, no. To bude aj osvetlenie, či nie? Malo by tam Malo by byť tam potom dotiahneme. nejaké stolovanie, vieš, keď tam chceš opäť stanúť si od týchto zvestov, ja predvedom nič nemám, len bude to dôstojnejšie, no, tak to tam je. Bude to pekné, ja si myslím, že krajšie určite. To bude ako v strede bude to ohnisko? To je dobré. Áno, to tam ostáva. A to, čo sa tam dalo, to kovové, to sa bude dať použiť? To bola kedysi rúla, keby sa dal použiť, sa môže použiť to, keď sa divačoval na grille, keby ho vedel tam zakomponovať a použiť, milé rádom, že to sú. Musí tam byť, stred je tam aj navanutý ten
Môžu tam dať, to tam môže dať skúšaný materiál. Dobre, to hovorím, uvidím ešte, čo prídu aké ponuky a potom by sme to riešili úpravou rozpočtu. Mreže pri jednote, poviem na rovinu, nepatria vlastne nikomu. No, je tam dotyk cesty, ktorú vlastne Trnavský samosprávny kraj. Ten priestor za mrežami smerom k jednote patrí jednote. Voda, ktorá ide vlastne z vrchu z vodárenskej, je zachytávaná aj v týchto mrežiach vlastne od najbližšieho domu. Teraz tam bolo vlastne, že začínajú jednotlivé tie, už majú svoje roky od nich. Teraz to tam je opravené, je to zavarené späť, ale povedal mi, že nevie, koľko to vydrží celkovo. Máme tu nejaký, že výroba žľabových nosných roštov, dal mi nejakú ponuku. Celá tá dĺžka vychádza s DPH-čkou 3151,10. Neviem, či je to dobrá cena. Tu sú materiály, ale by to bolo stále na tie auta. Je to tam, je tu, že zosielené prevlak, tiež 20 mm a zinkovanie, pásuje na 60x5. No, že by nám to niečo hovorilo takto až, neviem. Potom máš cenovú ponuku od niekoho Od jedného, áno. a neudáva tam nosnosť, alebo aspoň také, lebo keď tá auto je Nosnosť neudáva, on tam len teda ten materiál špecifikoval. že aby tam, keď tam chodia aj základné auta, autobusy, zásobovanie chodí potom, aby sme to nezničili základku. No musí to byť navrhnuté tak, aby to unieslo, takže on má... Lebo klasické rožky majú nejakú STN-ku a tie majú... Majú však tam, on spolupracuje so statikom. Takže keby to povedal, že má to nosnosť, ono tam na to sa na to nejde celý, ale vás sa rozloží, ale aj tak tam nejakú váhu musí udať, že to má. Neviem, kto to poškodil naposledy, či to bolo nákladné auto, alebo či to bolo ten osobné, alebo to ozaj prehnilo. Mali sme tam dlhšie, keď sa k tomu dostal vlastne označený to výstražné, ten stĺpik taký, ten to tam bol. Tam videl nepríjemný pád, behlom kolesom, vidím tie dva železa, kolesom behlo, prelezať cez pevné rady, to bude sa tam veľmi... No museli ísť na to asi vodorovné s tým. Tak, tam je vodorovné s bicyklom, tak sa to velice nepríjemné. No keby bol, tak tam bude rošt, to už nemôže byť takéto pozležné. No, napríklad, že by to bolo formu roštu robené, alebo to bude takto, aby tam mohli ten bicykel na to koleso. Lenže keď zmení šírku tých pásov, tak bude musieť meniť aj to osadenie. To znamená, že by to musel celé vysekať z toho betónu a znovu to osadzať na tých 3000 a neviem, či bude. No, on toto má výrobu ako atypickú výrobu doma, ne? No. To je vyrábaná typicky na, akože... To je na mieru, áno. Na výrobu. No. Toto nie je nejaký prehovorník, ktorý je stanovený na určenie nejaké scénka. Nie, toto je na mieru robené, áno. To keď si hovoríš, čo ty, že vysekáš to a dá tam niečo, čo je, Nie, to, keď tam je teraz možno 40 tá pásovina, tak to, že je to nejakom vinkli osadenie, je to za rovno terénu. Keď tam dá hrubšiu 60, tak bude musieť aj to osadenie znížiť. No. možno, že keď urobíš štvorce, alebo že urobíš štruktúru, možno, že to spevní, to je za veľkú Ale statiku. povedal už teraz, že šírka tej pásoviny bude 60 na 5, takže Áno. už je zmenená šírka, to už je dané. Tak bude musieť aj to osadenie meniť. Tak čo si tam chcete vybehnúť niekedy, sa tam stretneme? Nie, no a keď bude rámeny, tak to je potom, jak ho teda iný. Nech sa on k tomu vyjadri, ten Však presne tak, ale ja hovorím, potom tých 3000 bude málo, keby to musel to dávať aj z toho betónu. Hovorím, najlepšie bude, keď sa tam stretli. Áno, áno. Však aj s ním sa tam môžeme stretnúť, ale no to napravo, hej. Ale to je suma bez, to je len materiál, ktorý by tam išiel. To je výroba. Bez vysekávania, čo sa tu bavíme, že ak by sa tam No, neviem, čo nasekal, lebo to sekať, to bude... No, mne nehovorím, že mu treba vysekávať, ale preto hovorím, že keď sme sa tam s ním stretli No musí byť tá výška, tá istá výška v ročnom a niekde. vysvetli tam tieto otázky, čo máte, a takisto by som sa chcel potom stretnúť s poslancami vlastne v tej bývalej posilovni. Tam teda máme určené nejaké peniaze, dali sme si do rozpočtu a tá zemná vlhkosť tam robí šarapatu. Voda tam nie je, priamo, že by tam nejako zatopila, ale je tam tá zemná vlhkosť, že či by bolo
rozumné vlastne tie steny podrezať a spraviť vlastne na podlahe, ako sa robí na plochých strechách s takým gumoasfaltom, že by sme to takto zatreli. Lebo robiť celú vanu, ako sme sa tu bavili, to by bolo veľmi finančne náročné. To neviem, či by sa to aj vôbec oplatilo. Takéto riešenie, že ten múr tam podrezať, Ale to nepodržíš, keď to si povedal úplne na spodku, to by sa mal... to býva nejaká neviem koľko. No práve, že potom tú podlahu, Ja keď sa podreže stáva, podrežuje na terénoch a to by si podrežoval metra po hĺbku. Ty si redal. tí vnútorné, čo sú vnútri. Áno, všetko musí redať. No. Ono to vnútri. A to bude tiež náročné podľa. No neviem, toto nemám vôbec zacenené, že Chlapci hovorí, tam dali nejaký nerelák, ja som hovoril, že určite bol zle urobený, pretože odskočil. Aj pozor na to, keď tam zasáduje nerelák, to tej vode to je úplne nič. on pravdepodobne odskočil z toho, že sa to tam hýbe Nie, pri tej vode. je špatný podklad. On je špatný podklad, to je špatný urobený nerelák. To, ja viackrát som stretol v tom stavníctve, sa pohybujem, keď nerobíš nový podklad, on odskočí, keď je nerelák. Normálne si odskočí dek a ostane sa dutý, tak si oduje a odskočí preč. A zvláštne, keď tam je vlhkosť a sadrovi, keď sú na báze sadry, to má tendenciu nasávať vlhkosť. Sadra sa aj vlhkosť, to je fungia. Keď musí na cementovej báze, tak to možno musí byť úplne iná báza, musí použitá, ako, a hovorím, keď použiješ špatné materiály, keď dopadne, tak to dopadne. To je v tom hlavné. Neviem, no tak čo, stretneme sa tam niekedy. Ešte je tam jeden problém a to je s tými bývalými posilovacími strojami, ako nikto sa k nim nehlási. Pomaly tam sa hádajú, kto to má vlastne dať preč, koho to je. Keď je s tým problém, tak to je široké, to je do šrotu a do záchodu. Ale to ja nemôže dať do šrotu, to nie je Keď moje. sa hádajú, tak to zober preč a za to. Nemôžeme. Nemôžeme to Tak tak. potom sa nehádajú. No. Keď si jeden zoberie na káru, zoberie, to dozdá. A ja by som bol rád, keby to odtiaľ išlo aj s tou károu, no tak... Ja sa spýtam, kde tam urobili dole, jak je tam tá podlaha, a že sa to celé vyizolovalo, vypenetrovalo, natiahla tam izolácia, urobila taká že vlastne ako vana, vyizolovalo a urobila sa nová deka. Koľko centimetrov? No betón potrebuje minimálne 10 kg do železu majú, aby to bola platná. Že tam vznikne nová podlaha a pod tým bude medzi tým a starou podlahou bude izolácia, normálna IPA vyizolované, urobená, oddelená vlhkosť a vyťahnutá do bokov. Dobre, ale do akej výšky, lebo to ti... Ale stejný ti bude Scény ti bude stále Preženeš tú vodku všetku len do múrov, tam to bude vzmínať ešte vyššie, ako je to teraz. No. No a potom to môžeš obrezať, ja neviem, keď tam pokiaľ je betón, pokiaľ je základ betónový. Či dole je to betónový základ, Tu alebo máš je tam konec úroveň. steny vlastne pod pódium, za scénou je hlina. A pokračuje to Hej, ale vlastne takto pokiaľ je ďalej. betón, je ako základ, ale odkiaľ je murovka. Pod murovkou je mala byť nejaká relácia, ktorá oddeluje murovku od betónu. Máme tam nejaké izolácie, tam mala byť. Toto neviem, tam sa sondy nerobili. No. Hej, ale aj doma, keď máš základ, máš betón, je vo vode. U každého domu. A on je od betón je základ vždy vo vode položený. Murovka musí byť To od som hovoril, lebo to neviem, že to som hovoril o podrezaní. Je základ betónový, povedzme, aký ten cokel a odtiaľ je izolácia, ale to, čo je ten cokel, čo veď tam tá voda stále zlína. Ten betón, čo je? To No nebolo. však čo je betón? Hovoríš, odkiaľ ide murovka, tak asi tam bude dole No betón. betón, každý betón je vo Však vode. tam potom jediný spôsob toho odkopať to z bokov, dá tam na polu fóriu a... Môže z bokov, takto máš tú stenu, za tým je hlina a deka pokračuje tento vrch, to ešte do bokov. Čiže ty, keď sme to prerážali, sa tam museli podkopať, nejak tak banici, že mali nad sebou túto našu deku. Chápeš, ešte nejaký meter a pol sa kopalo, kým sa došlo k scéne tej posilovnej. Lebo presahuje, ktorá presahuje. No. Tuto je komplikácia. A tuto vlastne čo máme deku, lebo tu je to, tam je hlina. A ono je to, tá posilovna nižšie od pódium. Ja viem, že keď sme tam boli, vtedy to bola kritika, to z toho, ktorého veľká vtedy. A není položený múr na múre. Múr je vyťahnutý bokom, potom tie ďalší. Lebo základ musí múr. Keď to je mimo vynesené, tak Tam neviem, ako to bolo robené. Hovorím, deka, tam to je tam, ale to je asi normálne z tehlovej a na tom je deka. Hovorím, tak povedal Andrej, ten presah, tu je hlina a takto ide deka a tu končí vlastne... Nie to, To je ten presah. áno, tam presahuje hlina. Presah. Ale na hline. No. keď musí
môže sa ti to zlomiť, hej. Musí vyjabovaný, lebo keď bol nebol vyjabovaný, tak by dal tam Čo dole. dekáda? Ja hovorím to betón, že je vo vode, u betóna to je normálna vec, len sa musí betón od múry izolovať a od ďalších vecí. No. Tam je to problém potom. Ale betón sa musí, keď je vo vode, tam to nie je problém. Ale tam očividne problém je, pretože to zlína z dola a už dole, ja neviem, na takéto flaky už sú tam. Hej, ale keď... Čiže kebyže je tam, ak ty hovoríš, že je tam, ja neviem, meter betón, tak by to možno nebolo také, ja neviem, nie som stavebník, ale... Preto hovorím, keď sa stáva betónový základ, sa postaví základ, čo je 40, 55 základ sa postaví. To rozumieme, hej. Hej, a potom sa urobí izolácia, hydro a ide múrivo. To, čo sa podrezáva. Len tuto, keď sa to teda robilo, ja som sa pýtal, mal by robiť taký bazén vlastne, že to bolo všetko. No a to asi nebolo dobre spravené. Za Teraz aj keď je to tam spravené, tak už je vidieť, že to ťahá vodku. Zemnú, ale nie, Lebo že by tí tam nohy, čo bolo. sú postavené aj naši, oni všetci majú porobené dole bazény, hovoríš ty. Preto nemajú vrtli vodu, lebo tam je to vysvetľa, ja tu bývam, na jar, vlastne keď bola vrchná brázda, hneď stála spodná voda. Tu je tak, že je spodná voda. Nízko, áno. Takže to je problém spodnej vody. A keď tá voda sa neodizoluje od týchto častí, tak to musí robiť všade. To nie je tá dažďová voda, tá voda je to sústavná. Keď sme tam zavolali nejakého odborníka na vysvetlenie. Preto hovorím, že buď to odzeľa takto urobiť, keď sa by to bolo, Mal som návrh robiť odrezávanie a potom, alebo tlakovú tú do toho, ale ja neviem, čo je z druhej strany, keď tam je hlina, že tam je žlenie. Čo nám pomôže, keď túto spravíme teda tlakovú, a ono to bude nad tým zase. len to sa robí, jak to hovorí, to sa urobí vaňa, vyzoluje, urobí sa normálna deka a boky sa vymurujú a toto múrivo je suché. To, že betón je voľa, že on tam je, má to je betón stávaný. Tak hovorím, bolo to Ale za tu ti bude ťahať aj toto, čo písal. Tam hore ide, Hore do stien. ale hore musí izolácia musí zbývať. Keď nie, sa musí podrezať, jak hovorí. No, potom by to išlo. Potom by to šlo podrezať. Dobre, ale potom by si podrezával betón, a že je ten betón... Nie betón, podrezať sa múrivo. Ja viem, ale tam táha betón, chápeš to, že je tam nejaká podlaha, tej posilovné, ktorá je tuto meter pod terénom a až je tam betón a je natáhaný z vodu, tak čo s tým robíš? Musíš odezorovať do až betónu. Robilo sa to voľakedy tak, čo stavali domy, postavili kantovku, na kantovku nalepili IPu a potom sa robil betónový základ, takže tak sa robilo vana. Robívali tak, že vybetónovali polodorkové betónové základy, potom urobili vanu, potom im urobili múrivo znútra a to sa omietlo a potom sa robili to bol múrivo. A hore sa stávali už potom vrchná posledná dala izolácia dala, IPu a Dobre, to dalo už sa. teraz nevyriešime, No, už tak je. tam No, zavolajú. to je jedno. Treba zavolať nejakého stavebného odborníka, aby sa na to Treba. pozrel veľkosť a aby navrhol nejaké riešenie. Lebo to sa to už natáhne žuvačka, možno, že tú miestnosť už potrebovať. A tá miestnosť sa znehodnocuje, lebo keď sme koľko razy hovorili, keď činky púšťajú na zem, tak tá podlaha tam bude rozbitá. Poďte rozbijú, to zbyča poďa. Takže potom zase bude investícia tam, dôležitý. Ešte tu máme jednu cenú ponuku, čo sa týka plotu, ale v škole. Ideme robiť ten plot, čo na ten statik, ale zvyšok plotu vlastne toho pletivového smerom dolu od vlastne Hudekových, tam čo ide dolu, to je starý pletivový plot. No a ten teda, keď premeral, jeho výmena by stála nejakých 3025,83 eur na cenu. Takže či do toho teda potom pôjdeme, Tam stačí už ten ľahký plot, čo... to však to je pletivový toto. Tam zváranie nemôže z hľadom sklonu. Lebo tam by musel odrezávať, ako by bolo vysvetlené, tie jednotlivé polia, lebo tam je dosť veľký sklon, čiže jediné pletivo. No. Takže toto je pletivo, čo je tu. Napínací drôt, pletivo. Či to potrebné oddeliť, iné neurobiť, keď to No oddeliť, hej, lebo keď tam tí decka potom budú chodiť, ten plot starý, to je zardzavené. Bolo by dobré aj tam sa ísť prejsť, aby ste teda... Ja som tam bol, ja som bol došiel Hudeko, mi hovorí, že detská hádali hore dole kamene, čo je nebezpečná vec, lebo keď on tam dole býva. To rieši ten úmor, ten, čo sa bude meniť vlastne, to, čo sa to havarijná situácia, ale tento
Vypisoval som aj tú techniku, Palino ma naviedol na jedných teda, čo tu dovážajú takéto veci, len teda iné niečo letákové a iné potom, čo tu navrhol. Všetko boli nožové, tie lacnejšie samozrejme. Čo tam už je teda na kladívkovi, tak to je v cene okolo 38 000, takže na toto sú na ďalkové ovládanie tie kosačky. Ale zase zoberme to, že toto je na roky roku, vieš. Ja to hovorím takisto, to hovorím. My máme nájsť kosaču, každý hovorí, a ja hovorím chlapi, ale tá kosačka kosí 2,5 ihriska, 2-3 krát týždeň. Si predstavíš za týždeň za rok kosenia, čo tam mašina musí odrobiť. Ja viem. A niekto mi povie, že však, ale im venkovala sa zodelie, ľudia, to sú není veci, ktoré na to berte fakt, čo zodelie. A potom je to aj servis, potom je to veci. Lebo toto isté je to, že keď ten kaščo, dobre, ale ty tú kosačku budeš používať v tom kašli 15-20 rokov, počítam. Oni sú dovozcovi vlastne tých, Palino, čo si mi dával, tých, tak on sa o tých ani nechcel baviť, že to sú nožové, keď pozeral vlastne, ja som tam nejaké, ale na to, čo tam uvidel, povedal, že jednoznačne kladívko tam musí. Ja by som tiež kladívko, tam ten, a to máš, nie len tam, to máš, hoci nemôžeš potom použiť, to Ja kladívko. by som skôr pozeral možno z nejakej dotácie. To je dosť vysoká suma na nás. Áno, toto je drahé veľmi. Ja som to jedol vtedy na tom agrokomplexe, tam to predvádzal, on tam hovoril úplne inú cenu, takže to je... Nemôžeme kupovať niečo zároveň, akože niečo, čo ja neviem, že by to bolo za Už toto, že je predvádzacia cena, že čo predvádza. Lebo ja by som do tohto účte išiel a by som za to, keď rád investovať tak poriadne a má to na roky rokúce. Toto sú veci, ktoré, ale toto robí Toto si musíme dobre rozmyslieť, lebo to je ozaj vysoká cena, takže Lebo to, ešte čo je tu znázorné, to je podľa mňa kladívkové, ne? Je kladívkové. jedna je tam kladívka, ostatné sú Nie to dve sú kladívkové, to Lebo tie búnové, to je nož, to dodržbeš nože, potom oska, potom toho sa vyjde. chytí aj stačí hlina, keď tam sa chytí. A na servise tak neplatí na servise, že potom zistíš, že si bol hlupák, že si kupoval. Preto ja hovorím, radšej kúpiť niekde niečo drahšie a máš to takéto, jak kúpiť lacnejšie a po roku bolo to. Tí firmy sú ochotné prísť a predviesť to, ako on to môže skúšať priamo v tom teréne. Keby mal niekto ešte nejaký, že pozná, tak kľudne, že sa skontaktujeme, že ozaj by to prišli. On bol ochotný ako prísť to sem predviesť. Vieš, lebo berme takto, že do budúcna kašti bude kaštivom vždy, ročným vždy. Ďalšie tu máme ďalšie veci, ktoré bude treba určite robiť chodtári obce a ja si myslím, že toto bude mať náveky a ty to musíš robiť. A keď zoženeš firmu, ktorý to urobí, ako sa o tom bavili, že najať firmu a to urobí, aj tam musíš platiť. Však áno, ja viem, že je to jednorázov, oni majú tie stroje, ale si nás vypýtajú, áno, potrebujú to splatiť. Áno, máš 4-krát, čo ti to dojde urobiť, máš za to kúpený stroj. Ja to chápem, no, len ty to môžeš kúpiť, no, len zase hovorím, keď to robíš na skládky, môže tak by to nebolelo. Skúsime pozrieť nejaké dotácie, že či to na toto... Alebo teda dotácia, určite, ale určite to za to ísť do drahšieho a od lepšej mašiny. To čo je, ja Pavel, to je takto, že tlačia tých chodí, to je nezmysel, to je človek neutiahne, to je nezmysel. Ja som robil s prvým traktorom, s tým traktorom, všetko zároveň sa aj povedol a to presne baví. Ja som Štefánko svoj došlo, že nič majú toho pavúka, to sa nedá o tom baviť, čo to je nástroj. Vieš, ja som tiež videl aj v akcii. Dobre, no popozerám ešte možno nejaké dotácie, keby to bolo, že... A inú firmu možno, víš, viac, keď bude tak... Ak čím mi bude pribúdať, tento pôjde lacnejšie, bude, tak to je také... Áno, teraz to je taký hit, no. Neviem, jak by sa dal prenájať, treba, víš, že nám tú sezónu, či by si to šlo aj takou cestou, koľko by stál ten prenájať. To ja hovorím, že prenajme sa našli na 5 rokov a zistíš, že si to mohol kúpiť. A keď dáš na splátky na 5 rokov, si dáš, možno, že to robíš takto a bude tvoj. A ten stroj, toto nie je stroj na rok, na 2, toto je stroj, ktorý vydrží 15 rokov. A my vyťažil posledne aj pri ročníku v podstate? Ja To má veľkú dostupnosť a dá sa to, ja na niektorých je ešte dá sa to ukotviť a proste... Väčšinou používame ten ramenový, čo máme ten priekopový mulčovač. Môže ísť v takom teréne, že Rozumíš, to je až... je to ten náchod, je tam kopu týchto
všetko vymele, vyčistí, to máš. Podaj to porobiť kus roboty. Dobre, pozrieme aj iné firmy, aj teda možnosti iného financovania. Hovorím, ona je na to splátky, keď sám doma kúpeš niečo a kúpiš na splátky, tak či vyhodíš 10 naraz alebo dáš po 2 každý rok, je to iné aj bez uverenejšku, takže aj takto možno rozmýšľať. No je isté, že za chvíľku budeš mať problém zohnať niekoho, kto tú vyšinačku bude celý deň chodiť, lebo ja ich obdivujem, oni v tom horku, čo robia, majú 3 cintoríny celú dedinu a nemôžu to stačiť proste. Ja to hovorím takisto, to je škoda trápenie ľudí, kto to na to stroje, tak to máš ovládať zase na krku a ideš. Teniská, teda, alebo magánca, a ideš robiť robotu. Ako z roboty urobíš to za 3 ľudí urobí robotu? Ja viem, však som videl toho Pavka tam na železnici, no. O to 3 ľudí môžeš použiť niekde inde. Jak technika je dopredu, sám vidíš, ak na tom družstve, ak tí traktor, ak tam máte, a pokiaľ máte, to sú obrovské stroje, všeúčelové, to sú, keď technika je dopredu a treba to využívať. Stojí to peniaze, ale o tom to je. Dobre, ja som vyčerpal v tom modelu rôzne. Ja, takže máme diskusiu. Kedy sa začne realizácia toho chodníku povedzme na Malobestovanský cintorín a čo plánujeme ešte v tých stavbách tento rok vlastne začať a uskutočniť? Čo sa týka toho Malobrestovanského, tak tam musíme opakovať verejné obstarávanie, lebo to bolo v súvislosti spojené s tým prvou žiadosťou tých grofov Vielopolských. A teda keď som oslovil tú firmu, teda, tak oni si tam povedali, že 20 000 im nestačí, že povedali, že by to stálo viacej, takže opakujeme, teraz pôjdeme opakovať verejné obstarávanie na ten chodník. Podľa mňa sa to dá, oni mali spojené, že si prerátali aj s tou Borovou, tam si čo asi vedeli inak nahnať tak ten chodník ako potom. Už nediskutovali, že by to bolo toľko, ale teraz povedali, že za 20 000 oni ho nedokážu spraviť, čo si nemyslím, že je pravda, takže. Dobre, a to parkovisko, keby sa robilo na Borovej, jaký podklad sa tam dá? Plná dlažba, alebo je tam nejaká zapájana? Je tam prepustná dlažba, áno. Je to také aj ostroček, veď hovorím, že kto bude mať záujem, môže si to prísť pozrieť. Ja som projekt nevedel, aký teda hovoríš, že je dobrý, ale aký tam bude základ dlažba? Áno, taká prepustná, áno. A keď tam dá sa parkovanie kamera, tam na dlažba, dúfam, že 8, teda, keď tam vyberá, či 6. Neviem, koľkatka tam je. Tak by to neurobili, že tam na zámku dlažba som prepadal začne. Však práve to, že aby tam neišla zámková dlažba, aby to bolo priepustné. Dneska už tam to už je veľká chyba. Tam je zámková dlažba, sú tam také ostrovčeky, kde zachováva tie stromy, aj keď sa to posunie. Tak tam sa vzákuje, ale dlažba je normálna na parkoviskách. Tam, kde sú tie zelené výstupky, kde sú tie stromy, lebo tie mal podmienku zachovať, tak tam sú tie zelené také vsakovacie. Ja teda keď to robil projektant, že je projekt aktuálny, ja si myslím, že je dobrý, ja ho nechcem pohyžnovať, preto hovorím, že na nejaké palisády alebo čo, určite to hovorili pekne, aby to teda malo to nejaký načasový dizajn, aby to nebolo, že spravíme niečo, čo bolo projektované pred 15 rokmi. Veľmi sú tam palisády, tam normálne, to nie je nejako výškovo uddelené. No okolo stromov, keď už okolo stromov bude niečo, musí okolo stromov No, tam je tá vsakovacia dlažba, že on to tak oddelil. Áno. Keby si tam nedal, tak ty stromy odsúdiš na smrť, akože to je... Ja som, že ich ohradil, že je to voľné. Nie. Tak hádam sa netrafí do toho zákona. Keď vidíš, že tam nemá parkovacie miesto, tak tam hádam nepôjde. Tak vieš, robíme parkovisko a potom tam budeme dávať zábrany, dorazy, stĺpiky, lebo zistíme, že nám tam akcúvajú s autami, že si nedajú pozor, alebo nevšimnú, alebo ako šoféri a zase budeme robiť tam potom dorávať zábrany gumené, aby To pricúval. je ako na ihrisku, tam tiež bola, kto nezvládol to parkovanie, vidím, že tam vládol už potlačil. Je to taký
parkovisko na železničnej stancii poza autobusové zastávky. Tam takisto teda nám z ministerstva vlastne dali si podmienku, aby sme dali pod, vlastne dorábal ešte projekt s tým, že chráničky vlastne na káble, že keby niekedy v budúcnosti sa tam mohli, keby teda zase povolilo, čo zatiaľ nie je možnosť, na 2 autonabíjačky. Takže toto bola ich podmienka, to musel projektant akceptovať, dorobil vlastne pod to parkovisko nejaké chráničky, kde by sa teda v budúcnosti dávali tie autonabíjačky, ale hovorím, čo mám teda informáciu, musel by tam byť nový trafák posilnený, takže, ale splnili sme to, takže môžeme ísť už do verejného obstarávania, takisto tam. Dávali sme potom žiadosť, to sa možno spomínal, na výmenu okien z fondu na podporu umenia, tu v kultúrnom všetky teda aj dverové výplne. Čakáme na, mala by byť do leta vyhlásená z toho fondu na podporu športu, takže tam čakáme, kedy to vyjde tá výzva von. Mursa vám spomínal v škole. Ty si spomenul tú autobusovú zastávku? To je spoločné áno, s tými parkoviskami. Preloženie vlastne od jednoty, obidve, s tým, lebo tam sa nám dal zriadiť ten prechodcov od vlastne od hostinca Jozefa, z toho dôvodu, že nesmú vlastne chodci, keď vystúpia z autobusu, nesmú, tu keď zastaví autobus, oni nesmú prísť a takto vystrkovať hlavu, že či má čo ide alebo nejde. A tam priestor nebol, tam nám to tedy z ODIčka zatrhli, čo keď sme mali ešte projekt od Staničnej ulice, tak preto ešte v minulom volebnom období sme navrhli vlastne, alebo bolo navrhnuté, že kde by sa presunuli a teda smer do Trnavy, konec oplotenia školského a smer z Trnavy, tento priestor pri bytovkách, čo tam máte tak vyčlenený na tom Taký záliv. taký záliv, áno. Ja sa spýtam, a pri obchode sa nedá zariť prechodcov, tam je to nemožné. Teraz momentálne áno, kvôli tým zastávkam nešťastný. A keď tomu zastávky potom môžeme my Áno. ísť cez ten pozemok, či pozemok, ktorý je dole v chodníku. Lebo tam je parkovisko teraz vlastne urobené pre Ten prechod sa plánuje, že by priamo sa vychádzalo na tú nábežnú rampu. To je pozemok jednoty. Jednoty a staničná je naša. staničná šírka cesty, lebo tam je To parkovisko. sme menili z VUC všetko. Čiže to už je naše. Takže to parkovisko zasahuje. To parkovisko je naše. To už je naše? Áno. Ale jednota má svoj pozemok, kde sú umiestnené nádoby na sklo. Od Jozefa, tá časť. To je jednota. Tam bol, takže keby sa nakoniec nakreslil na ten asfalt priechod od chodníka, končí chodník, tak dá sa ísť rovno priamo hore. Priamo do jednoty, áno. Od Jozefa. A to teraz to bráni tomu tá zastávka? Tie zastávky, áno. A tá zastávka to sa kvôli čomu? Lebo to pridala? Lebo to bolo možné. Je to doprava. Tá zastávka tam je nešťastná, tak tam je nešťastná. Čo tam Je to- havária, je to- Palatince? Je to Bola tam havária? kategória na dopravu, tak sa to tam dalo spojiť. Tam ten prechod chýba, strašne ťa bude. Tam chýba prechod, jak svina, tam je v obchode. Ja viem, ale to je hneď pri Bujkovi, že tam má byť tá zastávka? Nie. Na začiatku? Nie, tu na konci. To proste úradu. Tuto, jak je, na konci, jak je Konec oplotenia. To je dosť ďaleko, zase tak blízko sa stojí to. Tak všetko má svoje za a proti. A či vystúpia tu alebo pri... Joga, policia ráno, to videli v obchode, to tam je gárne svetlo To boli. je nebezpečné, to je Tam, keď vyšli otázka von, času, keď deti, dôchodci, do obchodu idú, to tam je... tam idú na vlak ráno, ide kopa deti a stojí tam autobus, oni spoza neho nakúkajú. To sa nedá vyliezť. Ja to z vrchu nevidí tam, tam je to veľmi nebezpečné. Ja tam chodím autom každé ráno a každé ráno to je tam. Takže toto ja beriem, to je tak nepríjemná vec, tam sa to tak stane, čo bola naša malá havária, som motorkou, ale to len malá havária, chvála Bohu, ale keď z hora ideš, autobus stojí, nevidím cesty, vychádzaš postupne. Tam vtedy zrovna nebol ani autobus, to bola chyba toho šoféra, ktorý tam vybehol do cesty tomu motorkárovi.
Pretože tuto hrajíme chodcov a tam deti do chodci behajú po ceste krížom krážom. Nikto ich nemá ísť. Idú z obchodu krížom po ceste, tí ľudia, no, bohužiaľ idú, tak treba ísť pomaly ozaj. Takže to, keď sa presunie a dá tam pre chodcov, aspoň tam len vydične volá, že tuto je smer, tak to chodte. Možno, čo by sa zriešil prechod, čo by nebol teraz asianý problém tam spraviť, tak pozdĺž Jožo-Nižnánskeho, lebo tam takisto tá cesta je tam široká a niekedy tam prejsť tak takisto problém. Vodárenská. To ste mi pripomenuli Vinohrady, takže bolo stretnutie s projektantami na ten chodník. Dali teda ešte niečo dokresliť, ale koncepcia je taká, že ide sa teda od toho chodníka cez družstevnú, tam by vznikol prechod. Ide sa na tej strane, ako sú napravo, keď ideme hore smerom na Bučany, čiže po tú Y-ku, Mikoj, a prechádza sa potom, by sa prechádzal na druhú stranu. Je tam kopec nevyriešených, ako hlavne súkromných tých parciel, ale čo sme tam boli, a teda keď sa už dvaja pýtali, nemali by proti tomu, než uvidíme, koľko ľudí teda, čo na to povie, ale zatiaľ sa nestretol, my sa tam nestretli s nejakými. To budeme, lebo všetko je tam, zasahuje, tie súkromné zasahujú všetky do toho. Je to tak komplikované, čo sa týka toho hlavného prechodu, lebo zrovna pri tej Y sú dva vjazdy do domov, tak preto sa to posunulo vlastne až vtedy, keď som sa tam pýtal vlastne na ten plyn. Pokryté chodníkov, je tam od teba dostať tých chodníkov, od teba čo je? Tak od tej strany chodník? Od Valaškovi sa išlo po pravej strane, keď sme na Bučani, a aby tak sú tie veľké býval. Kde sa ide dolu, to by sa muselo prejsť na Teda išlo hore. Aby sa išlo po ľavej strane. A tu je pozemček, je Valáš, či je pozemček, to. To sú všetko buď vevca, alebo súkromné, no to jedna nepôjdeme. Do jedna nie, s každým jedným. Najhoršie je, jak na ceste postavené. No, nedá sa po tej strane, lebo tam zase majú psotový budku, tak tam sa nedalo ísť vôbec. S tým teda, že hore by bolo teda riešená odvod dažďovej vody cez obrubníky, dostali by sa dolu teda, uvidíme, čo vodohospodári, ale však doteraz tam všetko ide tiež do Rošľina, takže nemal by byť až taký problém s tým byť. No, tá voda, čo tam vzniká teraz pri daždi, aj tak ide do Rošľina. Možno budú mať nejaké, že to tam budú chcieť nejakým spôsobom zadržať pri tom Rošľine, ale neviem ako. Neviem. Aby to tam naraz nešlo, ale teraz to tak funguje, proste v jednom. A toto by sa riešilo, že by sme možno potom dokázali obidva na tej družstevnej, časom ja nehovorím, že hneď, ale tí jarky obidva by sme museli sprichodniť, aby sa to rozdelilo, aby to nebolo len cez jeden. A ešte jedna vec, 16. teraz vlastne bude zasadnutie toho úmru, tak tam by malo dojsť k tomu, že Boleraz vlastne sa vzdal svojich vodozádržní, lebo nedokázali tam splniť nejaké podmienky a vlastne my sme tam na rade, čo máme tú ulicu Minsku a čo sme sa tedy bavili na Malobrestovánskom cintoríne ohľadom tých všetkých betónových plôch. Tak my to tam máme ako žiadosť, že výmena betónových ploch, čiže neprepustných za priepustné, plus nejaká retenčná nádrž pri dome Smutku. A teda na tej ulici Minskej vlastne zachytávanie vody od telesa skládky okolo zberného dvoru, tiež tam je retenčná nádrž vlastne a potom dosah. Čiže vyzerá to, že sa my dostaneme na radu a teda keď to odhlasím, tak by sme mali pridelené finančné prostriedky na túto stavbu. Takže o tomto vás tiež budem informovať, ako dopadne to zasadnutie 16. Zadrženie na tú vodu, to na čo slúži, keď tá dažďová tam zadržala? Môže sa polevať s tým. Proste zadržať ju tam ten prvý príval, lebo na tej blízkej, keď sa valí voda od telesa skládky, tam sú dosť vysoké svahy, tak sa stalo, že oproti tej mlynskej sa prevalila voda a išla tým ľuďom vlastne dobrá. Mlkvým a neviem, komu to tam ešte vedľa prebehla. Je tam po ľavej strane odvod a to je zase, že tá voda ide potom do
cez Južanižňanského na družstevnú a zase sa valia len tým jedným jarkom a zase Vinohradu. Tam sa to všetko spája, preto snažiť sa zadržať nejakú tú vodu, aby teda ten prvý nával. Ja to chápem, ale keď sa tí kedony naplnia, to ich vyprázdni. Čerpadlo. A čo bude s tým polievať? Tu zelen, čo tam je. Tam je plocha na polievanie. Keď tam príde chlaba, to je čerpadlo a... Áno, vypolieva to tam, vypustí to tam. Dobre. Je tam prepad ako do rihy, do vsakovacej rihy, ale to je prepad. Tieto vodozádržné slúžia, to bola vyslovená podmienka, zadržať a potom buď vyčerpať, a keď už je plná, tak je do toho vsaku. Ja to chápem, ľudia mali pod Rínami súdy, z toho polievali, to chápem, a keď tam napustíme vodu, bude tam 50 kubíkov vody, aby mal to vodu vyčerpať a minúť, aj tam nová Áno, potom daždi, áno, toto bude na údržbu trošku náročnejšie, ale inak to tam nevychádza. Ja toto berem, len keď vodu musí vyčerpať, tak tam musí len vo teplke to prísť, popolievať sa niečo. To je už také nepodstatné. Dôležité je, že to tam bude, akože aj už to, že to niekto vyčerpá, tak si myslím, No, že až taký problém to nie Ja je. sa poznám to, že to nevyčerpali, vaša búrka a možno sa nejaký mal nejaký prepad, ale to Tak, nebude. Prepad tam bude. Prepad tam bude, áno, keď sa naplní to, tá voda pôjde zase do vsakovacej rihy. Lebo ja tohoto poviem, bude jedna búrka, druhá búrka a bude tam sa voda kopí. Keď to pôjde tesne za sebou a nestačí sa to, také smova. áno, nestačí sa to vyčerpať, tak áno, potom je problém. Že sa to zase prevalí tak ako predtým. Ja som rád, že sa povolie, zelenie bude všetko to je super, ja som za to veľmi vďačný a veľmi rád, že som bol. Ja som za to. Tak si myslím, že keď sa tam strávi to opatrenie, že je k tomu počítané nejaké čerpadlo, alebo či to bude sa vyčerpávať, nie? No, není tam čerpadlo. Nie, to musíme naše. My máme ako čerpadlo. Máme aj centrálu a jednoducho musíme takto čerpať. Není tam, že by tam bolo stabilné nejaké čerpadlo myslené a závahy. Nemáme takéto, nie. Keď pravý som to, že máme výsadbu po jediné, dojde tam traktor, má tam casku, dojde vyťahne vodu, popolieva stromčeky, kvetinky. Toto by som bral, áno, dobre, toto je... V Envirofonde je takéto vozidlo, neviem koľko stojí, ale je to na znižovanie prášnosti. Napríklad pokoľa cesty v lete. Když tú vodu využiješ na... Ale teraz je ten trend zadržať to, áno, keď sa to tam poleje. Dobre, záležia zadrženie vodu bude, dobre. Treba prvý krok urobiť, ja som za. Dobre, tak keď nemáte, tak. Ďakujem a tým. Áno. No, bude mimoriadny, lebo čakám na tú výzvu z fondu na podporu športu, to neviem, kedy to vyjde. A ďalšie, tak si naplánujte. Do oktobra není taký problém to naplánovať. Povedzme teraz, keď je dátumy vybavené a už sa môžeme všetci prispôsobiť. Hlavne, že to nemá zmysel, že raz tomu to nevie, raz tomu. Dobre, dneska je, dokoľko sa dá urobiť, do mesiaca, do dvoch, Čo teraz? mimoriadne hovoríš. To není, keď vyjde. Čakáme na ten. Dobre, takže naplánujeme si ako No, rátam, že to bude mesiac a pol, kým je to vyjde. naplánujeme kedy. Sú prázdniny, to znamená, keď tam je termín, keď tam čo má napríklad, poviem obrazne, posledný júl, No, do 3 mesiacov venovali. alebo posledný august teda, To nie To ešte budú asi dovolenky. to budú dovolenky. No a kedy v septembri? tak september. Keď nie je tam aj nejaký sviatok, keď tam nie je piatok, lebo nejaký takýto okolo a hotovo. Nikto naplánoval. Pondelok vás teda vyzveme a dajte Tak termín. teraz to určite. Ale Nie, teraz. tak je to dosť. Tí, Ja, čo si to na mňa asi nedojdu, tak okrem rána. ja si myslím, že dospelý človek je na to mentálne pripravený, keď si dá termín, na to kalendára, že 19. augusta mám zadanie a nemám tam nič. A neviem povie 19. poviem, mám na zadanie. Dobre, daj termín. No, Ja treba. v septembri, veď to dám. Na september, Áno. už je to pozerám. V podstate, keď má byť ešte nejaké výnimočné, tak to je jedno. To výnimočné nenaplánuješ. To Ale naplánuješ a ty vlastne od výnimočného 3 mesiace, čiže v septembri. V septembri
štátny svátok je ten 1. september. Prvý 15. je zrušený, takže To nič, to je... Takže štátne nemáme. 4. je piatok septembra.